Ja som dnes bol na finančnom výbore a skutočne toto ma zdvíha zo stoličky. Ja toto považujem za absolútnu nehoráznosť, čo sa tu deje. Na jednej strane sa takto predkladá zo dňa na deň navýšenie o 3,5 miliardy v rozpočte a svedčí to o tom, že táto vláda skutočne nevie, čo robí. Navyšovať rozpočet v strede roka v podstate sa takýmto spôsobom absolútne nemôže robiť. Nemôže sa to robiť v skrátenom legislatívnom konaní. Považujem za nehorázne, že Igor Matovič si behá po Spojených štátoch a hodil to ministrovi Budajovi, ktorý netušil, o čom hovorí dnes v Národnej rade. A musím povedať, že rozpočet je tak vážny zákon. To je zákon roka, že vždy aj na výbor, vždy príde minimálne minister financií a odôvodní tento návrh. A dnes poviem otvorene, ja som sa pýtal, pokladal som viaceré otázky aj pánu štátnemu tajomníkovi, nedostal som odpoveď, na čo vlastne tieto peniaze idú. Boli sme poslední, čo sa týka vôbec Európskej únie, čo sa týka pomoci. Napriek tomu nám dlh stúpol 10 miliard, deficit nám stúpol 7 miliard a dnes, keď máme, plánujeme s hospodárskym rastom, tak nám ide opäť dlh naraz o 10,5 miliardy a ide nám deficit na 11 miliard. Prepáčte, pán redaktor, ja si pamätám, keď som tu sedel, keď sme sa bavili o štátnom rozpočte a vy ste sa ma vtedy pýtali, že teda pri tom deficite 1%, že či vyvodím nejakú zodpovednosť, tak ja sa pýtam, akú zodpovednosť vyvodí táto vláda voči sebe, keď ten deficit je 11-násobne vyšší ako to, čo sme odozdávali. My sme odozdávali verejné financie v zdravom stave. Toto je rozvrat verejných financií. Pre mňa je to niečo ako, že po nás potopa. A ja skutočne chcem apelovať a vidím veľký problém v tom, že pani prezidentka skutočne vymenovala Igora Matoviča za ministra financií. Proste ten človek nemá na to ani vzdelanie, plagioval ešte aj svoju diplomovú prácu a ja to považujem za nehoráznosť, aby na Slovensku takýto človek robil ministra financií. My vidíme tie rozpory medzi aj Richardom Sulíkom, aj vo vláde, aj s Igorom Matovičom a tých našlapných mín, o tom ste už aj hovorili v tej dokrutke, je toľko veľa, že ja mám pocit, ako keby Igor Matovič si tu vyrábal nejakú obrovský zlatý vankúš, ktorý potom bude korumpovať svojich voličov, lebo podľa mňa on je presvedčený o tom, že táto vláda neprežije. Mm-hmm. Ale poviem o tom, čo je nebezpečné, že Igor Matovič táto vláda zadlží Slovensko na dlhé roky. Čiže keď sa tu bavím o takomto naraz dlhu o 20 miliard, dovolím si povedať, že to nebude trvať 5 rokov, ale to nebude trvať 8 rokov, to bude určite nie v roku 20. rokoch tohto storočia. Tu sa bavíme o konkrétnych výdavkoch, teda, ktoré chce táto vláda naplniť, nevieme, aké sú to. Čiže na čo ide míňať tá vláda tie peniaze, keď nevieme konkrétne, o čom to je. Keď si zoberieme správy Národného kontrolného úradu, tí apelujú na transparentnosť. A transparentnosť v rozpočtovaní je o tom, že poviete, že keď ide meniť rozpočet, čo sa stalo, ja si pamätám len druhý krát, ja si nepamätám za svojich 9 rokov, čo som v Národnej rade, že by sa rozpočet nejakým spôsobom menil počas roka, tak pri transparentnosti musíte jasne povedať, na takéto výdavkové tituly ideme dávať tie peniaze. Tu nevieme absolútne nič. Igor Matovič si robí srandu z celého Slovenska, ale verejné financie sú tak vážna vec, že z tohto si skutočne nemôžeme robiť srandu. Keď sa pozrieme na tie opatrenia, čo chce robiť Igor Matovič, chce zdvíhať DPH. Nebavím sa, že či o 25, na 25 alebo na 23%. Čiže inflácia bude zvyšovať ceny a ešte DPH bude zvyšovať ceny. Čiže namiesto toho, aby tomu gastru znížil napríklad tú DPHčku, aby im pomohol napríklad na 5%, tak tú DPHčku bude zvyšovať. No. Ľavá ruka nevie, čo robí práva, ale tu je horšie to, že keď tu míňame takéto miliardy a nám v podstate, keď si pozrieme rozpočet na rok 2021, tak sme mali mať plánovaná bola nezamestnanosť na výšku, vo výške asi 6,8%. Keď si pozrieme čísla teraz z tej novely, o ktorej sa bavíme sa o programe stability, lebo teraz sa odozdáva aj program stability, už sa hovorí o 7,6% nezamestnanosti. Čiže nezamestnanosť nám rastie, pritom v posledných mesiacoch v Európe, vďaka tým opatreniam, ktoré robili tie vlády, tá nezamestnanosť klesala. Čiže tu vidíme, že minulý rok, keď vláda mala pomáhať, nepomáhala dostatočne, lebo mala na to priestor. A dnes, keď sa v podstate pandémia uvoľňuje, samozrejme nevieme, čo príde, ale
tieto dni absolútne nie je dôvod na to, aby sa menil rozpočet pri tých číslach, ktoré sú tam. My sme mali v tomto roku dosiahnuť dlh okolo 65% a takto bude možno 68%. Čiže kam chceme zadlžovať Slovenskú republiku? Mm. Toto je skutočne, ja hovorím, to je rozhrad verejných financií a ja hovorím, musí byť úspešné referendum, aj si táto vláda konečne zmenila. Ja nechápem napríklad premiéra Hegera, ktorý bol ministrom financií, že takúto nehoráznosť, čo sa týka tohto navyšovania rozpočtu, nezabrzdil, nezastavil. Ja toto skutočne nechápem. Keď bol ministrom financií, rozumie aspoň tomu, čo sa deje a on sa pozerá, že nič nevidí, nič nepočuje, akceptuje príkazy od Igora Matoviča. Bohužiaľ, je ako keby jeho babkou a to ja považujem za veľmi nebezpečné pre Slovensko. Toto, čo sa tu deje, je nebezpečné, je to nezodpovedné a ja považujem toto skutočne za rozhrad verejných financií. Tieto dlhy budú splácať ešte naše deti. A nechcem povedať, že deti našich detí.